Ahoj Veronika. Ahoj Jakub. Ja som si pre teba prichystal hneď takto z úvodu jednu otázku a to je, že ak by si mala tieto znalosti, ktoré máš dnes, či by si sa opäť stala rekrutérkou? Vo veku? Vo veku študentskom, alebo možno, že práve pred tým výberom tej vysokej školy? Ešte keď som si vyberala vysokú školu, absolútne som netušila o tom, že budem rekrutérom. V tom čase, keď som študovala ja, asi aj ty, tak nebol taký trend ako dnes mať prax v odbore, ktorý študuješ. Proste vtedy si študenti vybrali takú prácu, ktorá im proste priniesla rýchly príjem, čiže dokladač tovaru, brigádnik v potravinách a podobne, čo nemalo väčšinou teda žiaden súvis s tým, čo študovali. A podľa mňa nám toto chýbalo vtedy. A dnešní absolventi sú a študenti oveľa viac v kurze vďaka tomu, že proste majú praxe väčšinou v odbore, aspoň čo ja sa stretávam. Myslíš si, že aj to je dôvod, prečo sú takí sebavedomí, možno, že alebo majú vyššie tie nároky, ako sme mávali my kedysi? Tak majú vyššie nároky, áno. Uvedomujú si už svoju pridanú hodnotu pre zamestnávateľov vďaka tomu, že už počas školy robili niečo relevantné. Je tam ten faktor, to je pravda. Ale ja si myslím, že netreba zapútať sa na takú tú skromnosť a možno tak ostať pri zemi, aj keď teda mám tú prax, lebo stále sa mám čo učiť. Určite. A dnes sa to celkom akože aj tak cení, keď príde študent, ktorý vie o sebe, že vie, ale je stále nohami na zemi. To je inak to je super. Taká celkom rarita možno dnes, ale veľmi cenená aj u mňa na pohovore, u teba, ale aj u tých zamestnávateľov. Niekedy to je dokonca až možno rozhodujúce. Minulý týždeň som mal taký prípad, kedy vyhral študent, ktorý bol presne takýto a bol zamietnutý študent, ktorý prvých 15 minút na pohovore u klienta hovoril o tom, že aké má podmienky, že raz týždenne pizza, 3-krát týždenne home office a podobne, hej, že tie nároky akože sú naozaj neuveriteľné niekedy až. A potom presne zamestnávateľ zvolí niekoho, kto má hlavu medzi pleciami, proste niekde v oblakoch. Ja som tiež mala takýto príklad, tiež taký príjemný v praxi, kedy som spolupracovala s absolventkou. Poviem možno konkrétnejšie o nej, že bola to Ukrajinka, ktorá hovorila anglicky tak na úrovni B1, čo vieme, že v dnešnej dobe už je také, že OK, ale chceme trošku lepšiu angličtinu. A ona bývala na intrakoch v Košiciach, nemala vodičák, nemala auto. Dlho som ju v podstate oslovovala s rôznymi pracovnými pozíciami. Ona chodila na tie pohovory, nebola úspešná, ani v princípe nevieme prečo, ale čo bolo na nej super je, že ostala stále pri zemi, že bola taká húževnatá. Stále teda na ten ďalší pohovor išla jednak pripravená, jednak motivovaná, čo najlepšie sa odprezentovať a nakoniec sme to úspešne dotiahli k pracovnej ponuke, ktorú prijala a predstav si, že to bolo pre firmu mimo Košíc, kde ona musela dochádzať MHDčkou, sadkou, platové podmienky, taký bežný základ absolventa a bola nesmierne vďačná. A to som proste si veľmi, veľmi cenila. Tak k tomu sa dostaneme určite, ale to je presne o tom, že ten prvý job nemá byť o peniazoch. Hlavne, keď to chceš robiť ako keby vo svojom obore. Ale čo ak by sme, Veronika, možno skúsili dať pár tipov tým študentom, že ako uvažovať už pred samotným výberom tej školy, počas školy, možno pred záverom tej vysokej školy, ako by mali uvažovať a čo by mali byť také tie hodnoty, ktoré by mali sledovať. Prvá taká dôležitá vec pred tým, ako sa začne ten kariérny život formovať, je určite výber školy a toho vzdelania. Čo si myslíš, je dôležité sa nad tým zamýšľať už pred strednou školou? Ja si myslím, že áno. Čo mne je ľúto, keď stretnem absolventa, ktorý mi povie, že si školu vybral kvôli tomu, že tam bol prijatý bez primačiek, alebo rodičia povedali, alebo kamaráti tam išli. To je taký element, ktorý väčšinou vedie k tomu, že sa v tej škole nenájde, v tom odbore proste nebaví ho to a vo finále robí niečo úplne iné. Ten záujem podľa mňa veľmi dôležitý. Záujem o to, čo chceš študovať od začiatku, od tej strednej školy je veľmi dôležitý. Jednoznačne, ako už po tej základnej škole by mal človek trochu podľa mňa vedieť, že či inklinuje k takým tým humanitným vedám alebo nejakým technickým alebo nejakým teoretickým postojom a podobne. Tam už v podstate vieme odfiltrovať nejaké školy. Samozrejme,
veľa ľudí, veľa možno detí nevie ešte ako keby definovať, že či toto alebo toto je môj obor, tak si vyberá školu, ktorá je bližšie. Zase nie každý musí ísť na univerzitu. Trh potrebuje aj odborníkov, ktorí majú strednú odbornú školu, ktorí chcú proste robiť, nazvem to takto v odzovkách, to remeslo alebo proste tú hands-on prácu. Povedzme si rovno, že je to pre nás tiež oblasť, ktorá je zaujímavá. Ako pre rekrúterov tiež takýmto ľuďom vieme v podstate pomôcť v uplatnení sa. Hľadáme kopec ľudí, ktorí majú stredoškolské vzdelanie. V podstate ja mám aj takú skúsenosť a to je podľa mňa celkom fajn, že keď sú tí ľudia na vysokej škole a začnú už aj pracovať a tá práca ich proste baví, naplňa, ideálne, keď tá práca súvisí s odborom, ktorý študujú, tak v priebehu toho štúdia switchnú z denného štúdia na externé a teda môžu plnohodnotne študovať a aj pracovať a opäť majú takú inú pridanú hodnotu vlastne. Áno. Ja by som podčiarkol určite aj to, že ten výber vysokej školy veľmi by mal byť naviazaný aj na to, že aké obory sú možno v našom regióne alebo v tvojom regióne žiadané. Ak tu máme veľký prísun absolventov z nejakých oborov, ktorí si nedokážu to uplatnenie nájsť a vo finále tú vysokú školu naozaj nevyužijú, je to škoda, pretože tých 5-6 rokov na výške sa dalo investovať možno práve do štúdia, ktorý je uplatniteľný a možno by toho človeka vo finále aj tak bavil. Určite by som sa zamýšľal nad tým, ako je ten trh nastavený, koho potrebuje, akých odborníkov, v akých oboroch a podobne. No a samozrejme niekde nájsť prienik s tým, čo jednotlivca aj by mohlo eventuálne baviť. Súhlasím. Možno už človek má vybrať tú vysokú školu a si povie, že je možno neskoro ako keby takto rozmýšľať. Čo vtedy, Veronika, čo si myslíš? V podstate aj ja som si to takto uvedomila, keď som študovala som psychológiu a uvedomila som si, že klinická psychológia nie je smer, ktorým ja viem ísť, lebo je mi bližšia práca s klientom ako s pacientom. A tak som sa obzerala, že čo teraz, však už som teda vyštudovala, už som skoro na konci štúdia, čo budem robiť. Tak som si nejakým spôsobom hľadala možnosti, samozrejme som pozerala profesiu, ale nejako ma to neoslovalo. Ani mňa nejako neoslovali ako absolventa bez praxe na druhej strane. A nejak sa mi do môjho hľadačika dostali personálne agentúry, tak som sa pozerala vlastne po týchto možnostiach. Zoznamila som sa vtedy s tým, že v podstate niečo také existuje na trhu. Nevedela som samozrejme ako absolvent, že ako fungujú personálne agentúry. No a našla som asi na profesii nejakú ponuku na absolventskú prax. Takže pre mňa vlastne absolventská prax bola taký začiatok mojej kariéry, ktorý zadefinoval to, čo budem robiť. Pre mňa to vtedy bola neskutočná výzva. No a to bol taký začiatok, že keď som teda už vďaka tej absolventskej praxi zistila, že OK, toto ma baví, tak som hľadala možnosti, ako sa potom samozrejme dostať na full time, lebo už keď si na absolventskej, tak už si absolvent skončený. Ty si mala možno, že šťastie, že si našla nejakú takú absolventskú stáž nejakého profesionálnejšieho charakteru, lebo väčšinou sa to využívalo na nejaké predajne a predavačky a podobne. Ale možno možnosti dnešnej doby sú ďaleko širšie, ako boli kedysi a firmy prišli na to, že zamestnávať študentov nemá význam len ako prekladačov papierov a dávajú im seriózne úlohy na vyriešenie. Veľmi veľa firiem má také rôzne nejaké trainee programy, ktoré sú, myslím si, že úplne ideálnym riešením pre študenta, ktorý sa trošku možno, že aj ešte hľadá. Má nejaký obor, ale má nejakú, povedzme, predstavu alebo príležitosť pracovať v nejakej takej väčšej spoločnosti, ktorá tento trainee program ponúka. Možno budeš súhlasiť, možno je to práve lepšia forma, než tá absolventská prax. Prišlo to už možno neskoro, ako keby. Hej, a teraz ten trh ponúka tieto príležitosti priamo študentom, vedia sa prispôsobiť rozvrhu, vedia prispôsobiť pracovnú náplň, je tam možnosť vidieť ako keby celý ten prierez tej firmy, rôzne oddelenia, zistiť, čo ako funguje. A presne toto sú informácie, ktoré ten študent ako keby potrebuje, aby sa rozhodol, že toto by ma bavilo a toto by ma asi nebavilo. Trainee program je dobrý aj na to, aby človek zistil, že toto nechcem robiť. Hej, takže, asi tak, áno. Takže áno, tie príležitosti tu určite sú, ale tie trainee programy, čo si myslíš, čo sú také možno základné veci, ktoré tomu človeku prinesú? Kontakt s praxou, čo je nezaplatiteľné v dnešnej dobe. Kontakty celkovo na potenciálnych dokonca vedúcich diplomovej alebo bakalárskej práce, lebo mnohí píšu aj tie diplomovky bakalárky v prostredí firmy, kde majú trainee. To znamená, že majú platenú stáž a ešte popri tom
si robia svoju diplomovú bakalárskú prácu a vo finále za to majú ešte aj zaplatené. Áno, 2 v 1, alebo 3 v 1. Má to len plusy za mňa. A potom v neposlednom rade, keď sa uchádzajú o pracovné pozície, tak ten životopis je o mnoho atraktívnejší ako životopis niekoho, kto tam má len inžinier vo finále, alebo magister, to je jedno, nejaký titul. A nemá tam relevantnú pracovnú skúsenosť. Určite. Firmy dnes od absolventa chcú niečo extra. Nechcú len štúdium. Chcú aj pracovné skúsenosti. Tak, ako to trh ponúka, tak to vo finále aj trh vyžaduje od toho absolventa. A keď už hovoríš o niečom extra, tak niečo extra sú jednak tie skúsenosti na trény, ale niečo extra pre mňa je aj to, keď študent už počas štúdia je aktívny v tom, že ide trebárs na Erasmus alebo na nejakú stáž do zahraničia. To je neporovnateľné. Proste ja stále hovorím, že tí študenti, ktorí majú nejaký ten kontakt so štúdiom v zahraničí, sú takí viac do sveta, viac rozprávaní, viac možno aj sebavedomí v istej miere, ambiciózni. Jednoducho dá sa s nimi veľmi dobre pracovať. A povedz, aký bol tvoj taký najviac challenging pohovor po anglicky? Fúha. Lebo ja si pamätám, to bola taká situácia. To bola taká situácia, kedy kolega, ktorý mal pozvaného kandidáta na plant manažerskú pozíciu, mal toho kandidáta v iný deň kalendári, než ten kandidát prišiel. Čiže kolega nebol dostupný, plant manažer bol u nás v kancelárii a teda trebalo ho spohovorovať. A ja vtedy som fakt mala málo skúseností a ešte aj s angličtinou v tom čase. No a nejakým spôsobom toto bol pre mňa asi taký najviac challenging pohovor. Bol to anglicky hovoriaci človek. A bolo to fajn, tak nechala som ho rozprávať. Jasné, tak stačí hodiť človeka do vody a on sa buď utopí, alebo sa naučí plávať. Tak je skvelé, že si sa naučila plávať. Áno, tiež som si povedala a poďakovala som kolegovi potom, Tomášovi Kostrovi, pozdravujem ťa, za túto skúsenosť. Určite sú dôležité aj bakalárske, diplomové, respektíve záverečné práce. Uvediem príklad, poznal som chalana, ktorý vo firme ako trainista vybudoval pre všetkých ostatných inžinierov a konštruktérov, elektrokonštruktérov na oddelení pre nejakých 30 ľudí testovaciu stanicu, kde si tí inžinieri dokázali otestovať svoje návrhy, ktoré mali len v digitálnej podobe. Vyslovene len nejaký stôl, kde mali rôzne nejaké elektrozariadenia, ktoré si vedeli ponapájať tak, aby si otestovali to, či ich teória je aj v realite s praxou. Vynikajúca vec. Dostal za to zaplatené, vynikajúca bakalárska práca, trainee program, 3 v 1. OK, tak máme vyštudovanú vysokú školu, diplomovka odovzdaná, ohodnotená, všetky Ačka pozbierané. Tak a teraz ideme na pracovný trh a je tu prvý pracovný pohovor pre takéhoto absolventa. Čo by si mu odporúčila? Ja možno k tomu dodám, že ten prvý pohovor častokrát nemajú absolventi, ale už študenti. Okay. Ešte pred skončením školy mala som taký príklad, a bol to taký veľmi fajn príklad, kedy ten kandidát so mnou mal pohovor niekedy v marci a ten mi povedal, že ja už som naučený na štátnice, ja už mám hotovú diplomovku, ja už sa nudím, ja chcem pracovať. To bolo akože veľmi fajn, úsmevné. A v podstate som potom na základe tej komunikácie s ním zistila, prečo to tak mal. Bol to veľmi inteligentný človek, veľmi ščítaný, aj testovaný, anglicky vedel perfektne. Tak som sa potešila, že mám dobrého absolventa. Avšak keď došlo k predstaveniu pracovnej ponuky a platových podmienok, tak tam sa trošku tá debata stočila smerom, že to nebolo úplne podľa jeho predstav, toho, čo očakával, takže sme to nechali otvorené, OK. To tak chcel veľa peňazí? Hej, chcel veľa peňazí. Blížilo sa to k 2 000, čo naozaj bolo veľmi také odvážne. Ale dobre, uvažoval aj nad prácou v zahraničí, uvažoval nad prácou na západe, možno na západe by sa tomu vedel skôr priblížiť. Brali sme to ako taký úvodný registračný rozhovor. A naozaj sme sa porozprávali aj o tom trhu na východnom Slovensku. Napriek tomu, že som vedela vlastne, aká je jeho motivácia a možno aký je ten rádius, v ktorom hľada, tak som sa zamerala na ten východ, na tie pozície, ktoré v podstate som v tom momente mala otvorené, predstavila som mu viacero možností. On si to nechal v podstate nejak tak prejsť hlavou, ale viac menej sme sa na konci toho rozhovoru dohodli, že neideme teraz dotvárať žiadny výberový proces. A čo sa stalo, čo bolo na tom pre mňa naozaj také jednak úsmevné, jednak také fakt, že ma to potešilo, že ceca po mesiaci a možno aj skôr mi napísal SMS-ku, že ak je to stále aktuálne, táto a táto konkrétna pracovná ponuka, tak ma záujem. Bola aktuálna.
Ja som ho hneď zavolala, povedala som mu teda, že určite áno, určite súhlasím s tým, aby som ho odporúčala. Stalo sa tak a dostal pracovnú ponuku takmer okamžite a v podstate veľmi vďačný na tú pozíciu nastúpil. A tá pracovná ponuka bola diametrálne nižšia ako to, čo samozrejme pomenoval na začiatku. Ale nejak to prehodnotil, si myslím. Koľko dostal? Okolo tých 1300 eur bruto. Čiže šikovný absolvent v logistike je na úrovni 1300 eur základný plat plus bonusy. Áno. No a čo ten pracovný pohovor? Nejakých pár tipov možno za teba, za profesionála? V prvom rade, čo je veľmi dôležité a čo zaváži, je prvý dojem. A prvý dojem robí to, s akým naladením prídeme na ten pohovor, s akým prístupom, či prídeme motivovaní. Za mňa je veľmi dôležitá osobnosť. Naozaj ten taký pozitívny prístup, motivácia, drive, dynamika, chuť pracovať, učiť sa nové veci, vedieť, za kým idete, vedieť o tej firme, aspoň čomu sa venuje, no a v podstate vedieť povedať o sebe. Samozrejme, nie je to o tom, že teraz má ten človek prísť a nejako na spamäte vlastne menovať nejaké body, ale mať naozaj prehľad v tom, že v tomto som dobrý, toto viem ponúknuť, byť tak nejak pripravený, že čo chcem povedať asi a čo ma motivuje. Ja uvediem pár príkladov z posledných 2 týždňov. Mal som super kandidátku, absolventku tiež z hodou okolností a celý čas sa dívala na svoj mobil, ktorý mala na stole, ale stále sa tam ako keby dívala a som mal pocit, že tam má ťahák. Okay. To mi evokovalo. Čiže to bolo také, že úplne triviálna vec, ale robí to fakt neplecho napríklad takéto veci. No a ak ten pohovor je vyslovene, že úspešný, stretávame sa so situáciami, kedy tí absolventi majú cez nás aj viacero ponúk naraz. To je skvelá vec. Výber prvého zamestnania je veľmi, veľmi dôležitý a nemali by rozhodovať peniaze. Áno. Nemali by rozhodovať peniaze, pretože ak je to technologicky zaujímavé pre toho človeka, je to technologicky zaujímavé z pohľadu trhu, to znamená, že ten trh túto technológiu a tento prístup platí a vie za ňu zaplatiť, tak radšej potiahnem rok, 2 za menšiu výplatu, ale o 2, 3, 4 roky budem mať dlhodobo kontinuálne dlhý plat, pretože som profík v niečom, čo je cenené, tak určite si vyberiem tento smer a nie lepšie platenú, povedzme o 100-200 eur, bavíme sa o takýchto rozdieloch, kedy ľudia ako keby robia tie, myslím si, podľa mňa nesprávne rozhodnutia a idú do veci, ktoré im po tej technickej stránke a po tej profesionálnej stránke neprinesú toľko ako tie možno menej platené z práce, ale zase firmy, ktoré do nich nalejú tie peniaze vo forme tréningov, certifikátov, školení, zaujímavých projektov. Prešli sme si výber školy, bakalárskú, diplomovú prácu a ich výber, trainee programy, prvý pohovor alebo príprava na prvý pohovor, prvé zamestnanie, výber prvého zamestnania. Všetky tieto témy ako keby môžete s nami konzultovať, diskutovať v akejkoľvek fáze alebo v akomkoľvek bode. Ak vám neprinesieme nič hmatateľné, nevadí, minimálne si od nás odnesiete určite nejaké znalosti toho lokálneho alebo nášho trhu. A to vám pomôže pre lepšie zorientovanie sa, rozhodnutie sa v budúcnosti, aký obor si možno vybrať, na čo sa zamerať, akú firmu si vybrať alebo nevybrať. Všetky tieto informácie od nás viete dostať na stretnutí.